Vítajte pri ďalšom videu. Dnes si povieme niečo o peptidoch. Čo sú to peptidy? Peptidy sú reťazce aminokyselín, ktoré sú nejakými stavebnými kameňmi, napríklad kolagénu alebo elastínu v pokožke. Aj napriek tomu, že ich označujeme spoločne ako peptidy, tak tie peptidy majú niektoré rôzne funkcie. Niektoré pôsobia ako nejaké signalizátory a niektoré majú nejakú upokojujúcu funkciu alebo liftingovú funkciu. Aké rozdelenie peptidov poznáme? V kozmetike poznáme rozdelenie peptidov na signálne. To sú také peptidy, ktoré dávajú signály bunkám, aby napríklad začali produkovať kolagén alebo elastín a tým tú pleť trošička vyplňali. Potom poznáme peptidy, ktoré sú transportné. Tieto transportné peptidy sú schopné preniesť nejakú látku, aktívnu látku hlbšie do pokožky, aby sa dostala hlbšie tam, kde má a zlepšujú tým funkciu tej látky. Potom poznáme peptidy, ktoré sú neurotransmiterové. Tieto neurotransmiterové peptidy robia to, že keď máte nejaké jemné vrásky, oni na povrchu pokožky sa snažia uvoľňovať ten tónus toho svalu. Snažia sa trošku povoliť ten sval, dostať ho naspäť na svoje miesto, aby tie jemnučké, tenučké linky vrásky sa trošku narovnali, aby ten sval sa uvoľnil. A potom poznáme tzv. Inhibitory enzymov. A tieto peptidy v kozmetike využívajú na spomalenie procesov, na spomalenie starnutia pleti, na spomalenie tvorby napríklad pigmentových škvrn. Aké benefity môže pleť čerpať z peptidov? Medzi tie najzákladnejšie benefity, prečo sú vlastne peptidy najviac využívané, sú, že teda podporujú tvorbu kolagénu, nabudzujú tie bunky k tvorbe kolagénu, vyhladzujú jemné linky, podporujú obnovu kožnej bariéry, pleť hydratujú, dokážu na seba naviazať vodu a majú aj funkciu regenerácie a hojenia pleti. To znamená, že ak máte nejaké drobné ranky, ako napríklad po akné, tak tieto peptidy môžu zabezpečiť to, že tie ranky sa vám rýchlejšie a lepšie zahoja. A pre koho sú teda tie peptidy určené a kedy by sme ich mali používať? Ja si myslím, že peptidy sú určené pre každý typ pleti, pretože každá pleť z nich bude nejak benefitovať. Či už je to ten spomínaný anti-aging, alebo teda oddialenie toho procesu starnutia v tým, že teda tie peptidy podporujú tú tvorbu kolagénu. Či už je to tým, že majú určité protizápalové vlastnosti, alebo tým, že dokážu tú pleť nahydratovať. Kedy sa tieto peptidy používajú v rutine, alebo kam by sme teda tieto peptidy mali zaradiť v rutine? Peptidy sa môžu používať ako v rannej, tak aj vo večernej rutine a pozrieme si ešte nejaké kombinácie zložiek, s ktorými keď budete tieto peptidy používať, tak to môže znásobiť účinok alebo zacieliť priamo na nejaký problém, ktorý ja chcem riešiť. Super kombinácia je napríklad kombinácia peptidov s kyselinou hyaluronovou. Ako sme si už povedali, tak peptidy dokážu zadržiavať vodu v pleti. To znamená, že v kombinácii s kyselinou hyaluronovou vedia pekne nahydratovať tú pleť. Tá pleť je plnšia, zhydratovaná a môže opticky tak pôsobiť tým, že je taká nahydratovaná, že tie jemné vrásky sú vlastne trošička vyplnenejšie. Potom máme kombináciu peptidov s niacinamidom, čo je tiež super kombinácia. Je to kombinácia, ktorá sa zameriava hlavne na pory a mazotvorbu, takže pri zmiešanej masnej pleti bude z tejto kombinácie tá pleť benefitovať, takisto zamedzuje nejakému začervenaniu pleti. Potom máme kombináciu peptidov napríklad s retinoidmi, čo má teda super anti-aging účinok. Celkovo také spevnenie pokožky a vyhladenie jemných vrások. A potom máme napríklad kombináciu peptidov s vitamínom C, čo teda môže nejak boostnúť alebo teda podporiť tvorbu kolagénu, lebo vieme, že vitamín C sám o sebe podporuje tvorbu kolagénu ešte v kombinácii s tými peptidmi. To môže byť oveľa lepšie a celkovo také rozžiarenie pleti. A dáme si nejaké samotné tipy na peptidové séra, či už také, čo mám sama vyskúšané, alebo také, ktoré mi boli odporúčané. Medzi séra, ktoré mám sama vyskúšané peptidové, je napríklad toto sérum od Geek & Gorgeous. Je to sérum, ktoré sa volá Power Peptids. Sú v ňom peptidy, sú v ňom peptidimedi, veľmi podarené peptidové sérum, ja ho mám veľmi rada. V tomto sére sú peptidy takzvané ako keby zakapsulované a v tých kapsuliach sa dostávajú hlbšie do pleti, takže toto sérum je naozaj vynikajúce peptidové sérum. Potom ďalšie sérum, alebo teda rada, ktorá obsahuje veľké množstvo peptidov, je rada od Nambuzin.
Je to 9 Nambuzin a konkrétne toner a sérum peptidové, takisto fantastická peptidová rana, ak to chcete vyskúšať. Potom je to peptidové sérum, ktoré tiež mám sama vyskúšané, je to modré sérum od The Ordinary. Je to multipeptidové sérum s peptidmi medi, takisto veľmi dobré sérum. Dlho som ho používala, ale už som prešla na iné vzhľadom na, čo sa týka porovnania ceny, kvality, tak si myslím, že oveľa viac sa vyplatí to sérum od Geek & Gorgeous. A potom sú rôzne séra, ktoré majú kombináciu peptidov aj s nejakými inými látkami. Ja preferujem skôr čisto peptidové séra, ale medzi také známejšie patrí napríklad toto rúžové sérum z PDRN a s peptidmi. Takže toľko peptidom, určite ich vyskúšajte, ak ste ich ešte neskúsili. Z peptidov bude vaša pleť určite len benefitovať. A ak sa vám toto video páčilo, tak ja budem rada za like, komentár a keď mi dáte odber a vidíme sa najbližšie.